odporúčajú dať dve odmerky z tejto pumpy. To by malo byť... Tejto pumpy? Pardon, z tohto proteínu. Takže čaute borci, dneska nájdeme ďalšie recenzie na tento proteínik. Tak už šmakocinu od Nutrendu, 100% whey proteín. Už šmakocinu, to by som si tak pretočil späť. Je to značka Nutrend, 100% whey proteín, akurát majky, instant VPC, čiže celkom dobre robený. Aj VPI. Poďme si čo povedať o zložení. Vlastne chuť máme ice coffee, hej, ľadovú kávu. Poďme si čo povedať o zložení, takže vlastne jedna dávka má 30 gramov, na 30 gramov sa tam nachádza 22,7 gramov bielkovín, čo je celkom slušné. Čiže v podstate keď na 100 gramov má 75,6 gramov, čiže je to 75-76, čo je celkom fajn. Je hodný aj do diety, takisto aj do objemu. Má tu široké spektrum aminokyselín, alanín, arginín, aspartík, glutamík, iba také čo budeme poznať, prečítame BCAčka ako isoleucín, leucín, tyrosín, valín. Je tam fakt toho dosť. Čo sa týka cukrov, tak na tých 30 gramov obsahuje 2,2 gramy karbohydrátov, čiže komplexný sacharidov, a z toho 1,6 gramov sú cukry, jednoduché. Odporúčajú dať dve odmerky z tejto pumpy. To by malo byť... Z tohto proteínu. Dve odmerky, to by vlastne malo byť tých 30 gramov. A do 140 ml vody je, ale tak 140 asi mi príde málo, tak tie 2 deci sú také optimálne. Tak. Ešte však to je napísané, že to obsahuje 5 gramov BCAčiek. Áno, 5 gramov BCAčiek a vlastne 75 dávok by sa tam mal nachádzať, hej. Čiže môže byť. Myslím, že som už tento proteín mal viackrát. Není ničím výnimočný, není ani zase nejaký hnus, alebo hnusné. No, máte pri ňom vysoké spektrum chuti. Hej, to si jak zistil. Však veda prichutí ma tento. Ja som to pochopil, že si z neho hladný, či čo si som pochopil. Takže počkajte, nájdeme odmerku. Tu je. Čiže vlastne mali by tu ísť dve odmerky, to by mala byť tých... Oha. Tu sú také maličké odmerky, vidíte? V tomto trende. Čiže dve odmerky, to by mala byť tých 30 gramov, ale tak 30 gramov je pre sráčov, my chodíme aspoň 40-45. Tak. Tak jedna po odmerke, podľa mňa super. Ale zase záleží od toho, ako potrebujete doplniť váš príjem, denný príjem bielkovín. Koľko vážite, hej? Zase keď niekto má napríklad 100 kg, tak pre neho je to normálne sa dve odmerky, pane Bože, proteínu. Keď niekto má týkoľko 70 kg, tak si dá normálne odmerku proteínu. Nepotrebujeme taký prísun bielkovín, hej? To bolo iba taká vsúvka. No, zavriem to. Čiže, Nutrendos. Toto vyzerá trošku je tak penený. Takže dali sme ho dole, mi to už nechce držať. Čiže Mišo zašejkoval majky, čiže trošku pení, jasné, ako veď ako skoro každý proteín, nie je to zase nič nejaké zložité. chud som vám vravel, je to ľadová káva. Rozpustno. Či kokos, ešte sme aj takto zabili, cílo, vidíš to? Áno, robíme značku. Stenu trendu, no. Produkt placement. Pošli ti nám love. No, ľadová káva, hej, voľne to tak, poďme to ochutnať. Dali sme tam v podstate 2,5 alebo skoro 3 odmerky tejto odmerky, hej. Čiže kvázi ako keby 1,5 odmerky normálneho proteínu. Som sa zase povedal pumpy, neviem prečo, mi je bez tých pump. Pumpy, no. Už iba pumpy a už som vypumpovaný celý. Tak to je. Chutí to super, fakt je dobrý, taký sladký, taký ako presne ako keď si kúpite tú ľadovú kávu v tom takom tom, kúpite to aj na pumpách, aj v Tesku. Tesku tiež počítelové. A nie. Kúpite to aj normálne v týchto obchodiakoch, v takej krabičke, ako... Od kakáva, nie? Alebo tak nie? No, také tvrdé, no. Tak presne to takisto chutí, ľadová káva. Tak. Čiže dobrá chuť, trošku sladšie je pravda, dali sme, na 2 deci sme dali 40 gramov, alebo koľko, 45. Tak, no. A trošku sladšie, ale dobre, hej, môže byť. Čiže hodnotíme ho... 8,5. Takých 8, ja by som dal 8 asi z 10. Tak, 8 z 10. Každopádne sú ešte aj lepšie proteíny, výhodnejšie, aj zloženia.
hlavne aj tie percentuálne bielkoviny. Čo je hlavne také jedinečné na tomto Nutrende, tak je hlavne to, že má strašne, môžete si vybrať, ako vravil Majky, strašne široké spektrum príchuti, hej. Keď má rád ten takú, tak môžete experimentovať, nie je tam len čokoláda, vanilka. Máte tam rôzne príchute, takže je tam tuším aj, neviem, možno že 20 chutí vyrábaj, fakt neviem. Takže tak dobrý. Tuším, že som tam videl aj banán, šušorietka, príchuť. Banán, šušu, rôzne sú, to sú všetaké srandy, aj cheesecake a kadečo. Dobre, no tak toto bola recenzia na tento Nutrendík. A vidíme sa pri ďalšej recenzii. Takže nezabudnite čo? Píchať steroidy. Tak a sypať. Čaute. Čaute.